No ale pozrime sa, že aké krásne parkovacie miesto sa mi tu naskytlo. Aj tu by sa dalo, ale blbo sa zatáča, keď sú tam ostatné kamióny. A vieš ty čo? Keď už som nadýdený, dáme to sem. Ranná rozcvička, tak to má byť. A čo sa týka Volva, taká aktualizácia. Už to je, myslím, že aj 2 mesiace od toho, čo bolo naposledy v servise. A čuduj sa svete, všetko funguje. Normálne som prekvapený. Na niekoľký pokus síce, ale podarilo sa opraviť. Takže prečo nie? A posledná vec, tu na jazdná relácia je, koľko mám aktuálne odjazdené, teda koľko mi zostáva. Dnešná jazda je za celý deň, to sa neráta 4,5 a potom 0 a podobne. To ukazuje tu na dole, jak sú tie 2 kladívka. Lebo pri pondelkovom videu sa ľudia niektorí čudovali, ako môže mať odjazdené dnešná jazda cez 4,5 hodiny, že som pretiahol jazdu a podobné veci. Nie, nepretiahol som, len Volvo to zvláštne ukazuje. Lebo tu je čas a tu je, koľko je aktuálne odjazdené. Takže, no, teraz tam ukázalo, že minútu už mám kladívka. Dáme odpočinok. A už ráta odpočinok. Takže asi toľko k tomu. A vyšlo to celkom pekne. Pondelok vyšiel, že som zaparkoval na Drážďanoch, však k tomu bolo ďalšie video. Tým pádom všetko som postíhal a dokonca aj s prehľadom tak, že mám čas navyše.